Takže, vítam vás u nového videa s kódom, z ktorého som dostal z Angelic Star Dropu. Podľa mňa môžeme ísť na ten duo showdown. Tak poďme na to. Dneska bude trošku dlhšie videjko, jak inokedy, asi. Tak som, že ho dopozeráte a natrapil som sa dosť s prípravou tohto videa, takže bol by som rád, keby ste toto video podporili lajkom, v prípade odberom. Strašne by som bol rád a mohol by to posunúť moju komunitu vpred. No ak si som. Dáš to. Tak, no dobra, už končím vyprdol. Poďme. Ideme čistu. A ja som mŕtvá si to. Či? Že to sa nič na čo to je. Mne zaujímavé. A ja viem aj to tu Jackie a to tu. To tu. A sa ja. Zapomnil teraz. OK, vyhrali sme. Dali sme to. Prvé kolo. Super. Angelic Star Drop, no tak nič veľmi. Asi druhého, čo mám. No nič. Tak poďme. Dneska by som rád dal si nejaké hry a zahral by som si s novými skinmi. A vlastne to bude taký do chvíľku bude predvianočný špeciál. Takže poďme sa na teda čo tešiť. Melody mŕtvá. Edgara sa trošku bojím, že toto je na ňu. A dobre pohybí. No dobre, a ja vás tu keďo zabíjam. Ten kol mi pomáha. A ty Kenji, ty keďo životy máš? No, tak na stredačku sa zabíjame. To fakt. Ja tam držím hodinu digou. On sa respawne a zase chcipne. To dobrý. Dobre, môžeme ešte raz. Potom pôjdeme asi za Edbitom. Dobre. S kým som? Zberím, ok. Ako ja to trošku na prd tak ukazuje, takže ako ja som zberím a ukazoval mi, že je proti mne, tak zase nevyšiel. Spajku. Teba nedám. Ty si damage dealer, som mŕtvý. OK. No tak ako to sme dosť ľahko uľavili. Toto nebolo tak dobré. Ale tak dajme si Edbita, budeme quest. Podľa máme ísť. OK, GG si ho dám, že to nebude taký problém, dúfam. Čo to táram? Tak fakt nezmysel vôbec. No, Juju, no, do prčic, som mŕtvý. Help, príďte mi takto. Pomoc. No, tak som mŕtvý.
Ja Juju strašne sa mám. Čo? Pánačky. Neviem, komu to zase. Či? Nie, to som nechcel stlačiť. Zoberme Franka, čo ja mám. Prečo si upgradem. OK, je na semičke. Môžeme ísť. OK, máme to. Čo ďalej? Koho zastrelíme? No to Broka by som myslel. Chypni! Ty ksipak jeden, chypni. Dobre už. Digo som sa 45, tak sa poviem. Vrátim sa späť. Poko. Ty tu dá. Jdeme sa volať. Jdeme tu skoro. Dobre, voda. Môže? OK, nebudem komentovať, čo sa stalo. No, sme mŕtvi. A tak sme v tvorke aspoň. Dobre. Vianočný špeciál, neviem, či bude tak skoro, ale... No, očakávate nič ako mega, hej. Bude to možno tak 3-minútové video, keď tak 4. Neplánujem robiť nič veľké. Ale bol by som rád, keby ste si aj tamto zhľadli. No, takže... Jo, no, Leone, ty ma nesier. Pardon. Šan. No tak smrti. Dobrý. Prichádzam. Dobrý za to. No, prichádzam. Dobrý. Hello, mne. Bro. Hello, Deko. A vy tu co? No tak som mŕtvy. Chcípol som. Takzvané som chcípol. Tak to je dobrá melódia. Uhrala si to. Ešte natočím video. Budem rád s kamarátkou a toto video už bude u konca, takže keby ste sa chceli pozrieť na nové video, ktoré bude ďalšie, tak sa môžete pozrieť. Tak čau.